Slovenská speváčka, ktorá spieva po slovensky. Áno, aj. Aj po slovensky. Alebo teda, hej. Aj. No, počúvaj, teraz... Toto je Vlado, ktorý nerozpráva slovensky. Nie. Pardon? Čo? Nepoznáš žiadnu Fakt? Slovensku? Áno, alebo nie? Dobre, no, platí tam to aj. Spieva aj slovensky. Ale veľmi málo okay, asi. Ale veľmi málo. Ale tak to je veľmi populárna medzi mladými? Áno. Ema. Presne tak. A nie je to Ema. Ondro, ideš? Počúvaj, a nevie prijímať komplimenty. A som mi to tvrdil. Prvýkrát, neverím, že to uhádnem. To som ti hodil ja ako brat. Takže keď to povedali, tak jasne, že uhádneš. Tak je skús. Je našim hosťom obľúbená mladá slovenská speváčka Ema Drobná? Je to tak, áno. Ema Drobná. Čaute. A je to. Ďakujem. Emuša. No hádam si nemyslela, že ťa neuhádnu. Moc som sa tu neohriala. Nie, ahojte. To, ty sa tu ohrieš ešte dlho, lebo my sa budeme spolu rozprávať. Ema, bola, ty si bola u nás Emuša, keď fungoval tá súťaž, ktoré ty si vyhrala, lebo jej mama je spolužiačka mojej manželky. Povedal, toto je naša Emuša. No, bola naša vtedy. A tak sme radi, že si vyhrala. Ako sa ti potom darilo v kariére? Bolo to ťažké naštartovať to? Tak ja som to mala v hlave tak nastavené, že som vedela, že musím to nejako potvrdiť, takže som sa trošku aj bála. Ale zase všetko išlo tak nejak prirodzene, že do ničoho som nebola tlačená a všetko som... Všetko bolo príjemné. Prvého albumu možno trošku áno, lebo na ten si nemala veľa času, ale obyčajne sa hovoríva, platí to aj vo svete, že keď niekto vyhrá takúto súťaž, tak je to veľmi často dlho, dlho na príťaž, že lepšie je byť z druhého, tretieho miesta. Nefungovalo to v tom prípade. Tak asi ako sa k tomu človek postaví a ja som sa naozaj postavila tak, že si chcem vlastne ukázať, že chcem robiť tú hudbu a neišlo mi akože o to vyhrať nejakú show, ale... Ale celkom pekne sa to skombinovalo. Inak toto som aj ja čítal, že ťažko prijímaš komplimenty a že to je, že si stále také, že máš trému, že sa hanbíš. Tak to fakt, stále to tak. Akože tak je to také zvláštne dostávať komplimenty podľa mňa. Keď ti niekto povie, že pekne spievaš. To je príjemné, no. A tak ja vždycky poviem, že no, ďakujem. Ale Je lepšie, keď povieš, že Emi, nevyzeráš dnes dobre. To je úplne super, na tom sa môžem aspoň. Fakt? Takže, ty počúvaj, kedy sa naučíš spievať? No, dobre, tie pesničky nič moc inak, ja neviem teda. Toto som dostala tento rok. Teraz od jedného človeka. A stále máš trému pred koncertom? Ako kedy. Niekedy sa veľmi teším a niekedy, ale zase mám rada, keď mám trému, lebo potom som taká viacej koncentrovaná. Tak, to je dobré, to je dobré. Keď človek nemá super trému, je to začiatok konca, lebo to vníma asi veľmi rutinne a to nie je dobrý stav. Tento si udrž samozrejme. Máš výborné producentské trio okolo seba. Stále ťa tlačia dopredu, alebo si môžeš už aj to svoje presadiť? No... Lebo v začiatku ja ich poznám, to nebýva jednoduché pri nich. Tak musím ich stále trošku počúvať, lebo tak vedia, viacej ako ja sú dlhšie v tomto svete. Ale mám do toho hlas, akože aj ja, môžem si povedať. Tak je dobré, lebo ty o tebe všeobecne známe, možno to niektorí nevedia, spievaš po anglicky aj preto výborne, lebo hovoríš po anglicky, lebo si žila aj v Dánsku, aj v Londýne. Čo myslíš, vieš sa tam presadiť? Ešte príde chvíľa, kedy s anglicky spievanými pesničkami urobíš kariéru? To by bolo nádherné, ale snažím sa nemyslieť na to. Teraz v poslednom čase tak strašne rozmýšľam nad tým Londýnom, že tam je fakt super a že by som to možno ešte išla nakúknúť, ale snažím sa držať nohami na zemi a nemyslieť nejak... nemať veľké oči, aby som potom nemusela byť sklamaná napríklad. Ale boli by sme pyšní všetci na teba, keby to vyšlo a bola by si známa aj v zahraničí. Držíme palce. Ďakujem. Ema Drobná. Super.